Na konci veľkého duchovného cyklu, ktorý trvá približne 26 000 rokov, známy aj v starodávnych tradíciách, alebo v učení o precesii rovnodenností, Zem a celé ľudstvo prechádzajú evolúciou. Mení sa vibrácia planéty a kolektívneho vedomia. Tento posun je opísaný ako prechod 3D, kde prevláda dualita, ego a materiálne vnímanie, do 4D, kde sa ľudia začínajú prebúdzať k duchovnému vedomiu, súcitnejšiemu spôsobu života a vyššiemu chápaniu reality. V 5D bude dominovať jednota, harmónia a bezpodmienečná láska. Tento proces je veľmi významný. Ide o dramatický a bezprecedentný posun, pretože nikdy predtým v histórii ľudstva neprebiehala takáto zmena v takom veľkom rozsahu a na takej úrovni. Zem ako živá bytosť tiež zvyšuje svoju vibráciu a pozýva ľudstvo, aby sa naladilo na túto novú frekvenciu.